A máme tu ďalšiu zaujímavú alebo vec, čo sa vlastne, stále to súvisí s tým jadrom. Áno. Tak horný graf bol vytvorený vedcami Alatra Science a je to graf znázorňujúci zemetrasenia s hlbokým ohniskom. S hlbokým ohniskom znamená, ktoré sa dejú v hĺbke 300 až 700 kilometrov pod zemou. A tu vlastne vidíme prierez vlastne tou hĺbkou, že v ktorých kilometroch sa deje ako veľa tých zemetrasení na tom grafe. A ja som si teda všimla, že v tej hĺbke 500 kilometrov je tam ako keby taká silná taká čiara, keby zlom, že nad tou hĺbkou sa nedieje až tak veľa tých zemetrasení a od tej hĺbky až do nejakých tých 600 kilometrov sa deje výrazne viac tých hlbokých zemetrasení. Aj za tie roky, tam sú aj tie roky dole, hej, za aké časové obdobie, že bolo zhustené tam práve v tejto hĺbke. No a čo si ty našla vlastne, to bolo zaujímavé. Tak ja som skúmala vlastne, čo tam vlastne v tej zemi je, aké sú tam vlastne tie vrstvy. A práve v tejto hĺbke od tých 500 do nejakých tých 660 kilometrov sa nachádza ringwoodit. Ringwoodit je vlastne minerál, ktorý je známy tým hlavne, že v sebe vlastne má vodu uchovanú, nejaké množstvo vody a hovorí sa ešte o tom, že práve v tejto vrstve toho ringwooditu je možno 3-krát viac ako vody ako na povrchu. Čiže veľké množstvo vody je tam. Tak vlastne, že možno vlastne... Tam je uchované v tom ringwoodite nejaké skupenstvo, v nejakom skupenstve je tá voda tam ako keby uchovaná, hej, to minerály, aj keď nemusí byť, tak my ju tu poznáme, ale tým, že sa keby narušilo to jadro a ten plášť sa začína správať inač, tak je otázka, že či to nie zasiahlo aj do tejto oblasti, tej prechodnej zóny a vlastne tam sú, akýby my sme hovorili, tie kavitačné výbuchy. Áno. A že ten ringwoodit, akýby tým tlakom alebo niečím, čo sa deje, zmenami, hej, v tom plášti, tak nezačalo trošku meniť to prostredie, že či už uvoľňovať nejakom skupenstve, alebo proste tam vznikajú nejaké reakcie. No a nevieme, síce je to hypotéza, ale prišlo nám to veľká spojitosť s tým, že keď sme si to, ak ty si to všimla, že vlastne v tejto hĺbke je najviac tých zemetrasení s hlbokým ohniskom a ten ringwoodit sa tam presne nachádza a tam ako keby on nejak špongy alebo nasáva tú vodu a preto my vidíme v poslednej dobe, že koľko vody uniká z povrchu planéty. Že, a kde to uniká? No tu vidíte krásne na tom obrázku, hej, že ak uniká do útrob Zeme tá voda a potom je otázka, že či sa to aj nedostane, jak sa vraví, na povrch, jak v tých biblickej potope a tak ďalej, jak to bolo kedysi, že vieš, v veľkých objemoch vody, jak sa to proste uvoľní. No, takže pravdepodobne už v tejto vrste tam nejaké reakcie sú.